Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes v American Truck Simulatore pri dokončovaní eventu Cruising Wyoming stretneme kuriérsku spoločnosť s názvom UDS na miesto UPS. Takže ja vás vítam pri American Truck Simulatore, no a dneska už úspešne dúfajme, že dokončíme event Cruising Wyoming. A minulé, čo sme nedokázali dokončiť tú poslednú zásielku, tak ono je tam písané v tom evente, že to musí byť z akéhokoľvek mesta, že to môže byť tá zásielka. Ale nakoniec musíte prejsť v tom Wyomingu všetkých 10 miest a zo všetkých 10 miest viesť alebo tam doviesť zásielku. No a nám ostáva posledné mesto, ktoré sme neprešli, mesto Rawlins. A keď ho prejdeme, tak tento event splníme a tým pádom potom si ukážeme odmeny, ktoré za tento event dostaneme. Ja som myslel, že to je fakt ako rôzne, že môžeme ísť z jedného do druhého a potom opačne, ale nie, musíme proste prejsť všetkých 10 miest. Tým pádom preskúmame všetky mesta vo Wyomingu. Takže ostáva nám posledné mesto Rawlins. My už ho preskúmané máme, pretože my sme prešli úplne náhodou okolo cez to mesto, keď sme viezli kedysi zásielku. Ale musíme tam teraz viesť ešte jednu zásielku. Takže ja dám prehľadávať prepravy. A ja tu mám ešte síce jednu prepravu pozastavenú, tak ja dokončím asi najprv tú prepravu. Pretože z minulajška tu máme pozastavenú prepravu do mesta Riverton. A do Rawlinsu by to možno mohla byť taká štrekanie. Čo poviete? Že by to bola taká štreka tých 100 mil. Viete čo, ja fakt rozmýšľam, či tú prepravu nezruším, pretože dostaneme za ňu iba 7000. Ja ju zruším. Ja ju zruším normálne. A máme to, neviem, či aj s pokutou. Možno aj s pokutou trošku. Že nás pokutovali za to, že sme zrušili prepravu, ale ja si zoberiem ďalšiu. A z mesta Rock Springs do Rawlinsu, keby sme tu mali niečo. Keď tak dáme obnoviť zásielky, možno tam potom niečo také bude. Uvidíme, uvidíme, ale zatiaľ tu niečo také nevidím, no. To je trošku problém. Alebo keď tak môžeme spraviť jednu vec, ľudia. Na čo hľadám zásielku, keď my to môžeme aj z toho mesta brať a pozrite sa, čo môžeme spraviť. Rýchle cestovanie a ja sa presuniem do mesta Rawlins. Jasne, tahač treba opraviť, dobre, tak ja ho opravím a potom sa presunieme do toho mesta. Takže aj tú zákazku som nakoniec zrušil, pretože nech splníme ten event, bude väčšia sranda. Tak, ja naštartujem. No, ja to môžem zhasnúť a ja to môžem spraviť úplne takto. Asistenčná služba a odtiahnuť sa do servisu, OK. Sice trošku zaplatíme peniaze, ale to nevadí. Opravíme ťahač. A potom pokračujeme, normálne pôjdeme do Rawlinsu a odtiaľ zoberieme náklad. Poriešime to takto, to bude najlepší spôsob, ako to poriešiť. Najideálnejšie, takže ja si dám Enter, opravíme ťahač. Výborne. A rýchle cestovanie si dáme. Rawlins. Dobre, $179, to je OK. Tým pádom môžeme odtiaľ zobrať akúkoľvek dlhú zásielku nad 100 mil. Pretože nebudeme obmedzovaní, že teraz by som išiel z iného mesta do Rawlinsu a tam by bolo iba že 100 mil a koniec. Ale takto môžeme akúkoľvek zásielku zobrať v pohode. Tak, ja si dám externá preprava. No a z Rawlinsu tu môžeme zobrať dokonca až... Počkať, ja si to dám podľa ceny. Do Arizony by sme mohli takú celkom peknú zásielku viesť. 33 000 by sme za ňu dostali, to by bolo celkom ideálne. Takže viete čo, ja to zoberiem. Na záver, na koniec tohto eventu to zakončíme takouto obrovskou parádnou zásielkou, čo bude úplne skvelé. A úplne v pohode, tým pádom si aj zarobíme niečo. A potom by sme možno mohli kúpiť aj nejaký ten nový ťahač. Uvidíme, či sa nám podarí kúpiť si nový ťahač. Tak, ja naštartujem a akurát ešte keď sme toto pri benzínke, tak rovno aj natankujeme. Pretože potom bude asi dosť problém natankovať. Tak nech to využijeme teraz.
Dobre. A vyrážame na cestu. A tady ja som asi nemal úplne prechádzať, ale nevadí. To určite tomu ťahaču až tak neublížilo. Oh. Kamo. Sorry, ako... Ja som ťa nechcel zraziť, ale... On mi tam úplne vletel do môjho pruhu. On tam nemal čo robiť a ja nechápem, prečo tam išiel. Alebo možno ja som tam nemal čo robiť, ale... To je taký malý detail. Tak som ho trošku sejmul, no. To, čo som opravil ťahač, tak som vrazil naspäť... Tie peniaze môžem naspäť vraziť do opravy, pretože som tam rozšrotoval trošku auto, ale... To sa stáva, no. Toto máme také úplne úžasné cesty. Zrovna, keď ideme tady auto. Úžasné cesty pre tlmiče, no. Toto je úplne parádna záťažová skúška pre tlmiče vášho ťahaču. Buď to váš ťahač prežije, alebo sa úplne rozsype. Tak, a toto asi pravdepodobne z nejakej farmy to budeme brať. To tak vypadá. Áno. Pravdepodobne. A ani nie farma možno, ale nejaký závod na spracovanie niečoho. Neviem čoho, ale proste chcú tu zobrať ten náves, tak im vyhovieme. Dobre, ešte trochu. Tak, stoj. Napojíme sa. A môžeme vyraziť. Ja to tu odfotím, spravíme tu foto. Tak to úplne, že vychádzame z ranču. No tak povedzme, že je to nejaká farma, nejaký ranč. Tak toto teraz opatrne. Ja som aj mal pocit, že asi pôjdeme tadiaľto naspäť po tejto rozbitej ceste. Takže musíme dávať pozor. Aby sme tu nehavarovali. Ale keď sa už dostaneme potom normálne už na diaľnicu, tak už bude dobre. Tie zvuky sa mi moc nelúbia pod tými kolesami ťahaču, ale čo sa dá robiť? Tak, a toto máme najazd na diaľnicu pekne. Dobre. Ja som mal pocit, že sejmem tú závorku, alebo čo to tam bolo. Len tak natesno som okolo toho prešiel, ale prešiel som. Dobre. Pôjdeme sem. Určite ma ten kamionista veľmi rád pustí. Nič inšie mu neostáva. Keby ma nepustil, tak ja ho zošrotujem. Takže aj tak, nič inšie mu chudákovi neostalo. Jedine ma pustiť. To bola jediná jeho šanca na prežitie. No teraz pôjdeme prakticky, tuším, cez 2 alebo 3 štáty sa mi zdá. Pokiaľ sa nemýlim, pretože... My to máme až 900 mil, no a my pôjdeme cez Colorado a neviem, či aj Nové Mexiko. Pravdepodobne, ale ja to pozriem ešte takto na mape. No, pôjdeme okolo Nového Mexika. Kúsok cez Colorado. Kúsok cez Colorado a pôjdeme pravdepodobne asi aj cez Utah. Nejako takto bude pravdepodobne vychádzať, takže uvidíme. A hlavne, že tým pádom, keď to dovezieme, tak budeme mať splnený event. Preto som zrušil predtým tú exterku, ktorú sme mali a zobral som túto, pretože posledné mesto, ktoré sme mali splniť, bol Rawlins a my, čo sme viezli minule tú exterku, tak bohužiaľ tam nebolo to destinačné mesto Rawlins, ale to bolo nejaké iné mesto, ktoré sme už mali splnené. Takže... Sme to zrušili a ideme takto. Karavany, super. Alebo skôr jeden karavana. Nejaká opustená plocha. Možno sa tam koná nejaké derby aut, alebo niečo také. No to nejaká cesta. Tam sa aj dá ísť dokonca. Ono to vedie potom tuto dole na tú cestu, no. My pôjdeme radšej po hlavnej ceste, to je bezpečnejšie. Ako ísť po nejakej polnej ceste a rozbiť si kamión. Tuto stretáme... Freightliner Cascadiu, úplne krásny ťahač v modrej farbe. Úplne vodič mal vkus pre farbu a krásne to nafarbil do modrej farby, to sa cení. Samých policajtov stretám. Prečo?
Čím to asi bude, že stretáme samé policajné autá, no? Tým, že trošku neviem jazdiť, no? Možno. Dávajú na nás pozor. Nás strážia pre istotu, aby sme nespôsobili nejakú vážnu dopravnú nehodu. To je nejaké odstavisko, zrejme nejaká stanica pre kamióny. Na čerpanie paliva, ale normálne ako na navigačke to vyznačenie nie je a nedá sa to ani použiť. To je asi určené vyslovené iba pre miestnych kamionistov. A nie je toto pre nás. Pravdepodobne. Keď sme tam nemali vôbec prístup, no. Bar. Úplne taký westernový bar. To nejaké domčeky. Toto je valník s autami, rovno to môžeme odtiahnuť, keby sa to dalo a ukradneme autá. No, trošku to prichádza kopec zaťahač, má problém, ako tak pozerám, ale to možno zvládneme. Tu hasiči, policajti, aha no, tam sa stala búračka. Jasne, musíme ísť na váhu, no. Akurát, že tu musím odbočiť a... No nič, tuto musíme odbočiť. To je tak nepraktická váha toto. Strašne nepraktická váha pre kamiony. Ale ako lepšie tam zísť dolu, ako dostať pokutu. Tak hotovo a vyrážame ďalej. Paráda. Vyhli sme sa 700 dolárovej pokute, takže v pohode. Ajajaj, čo sa tu stalo? Sa tu kochám prírodou a úplne toto je nejaká prerabka cesty a ja som ešte zabil autobus, no ja som ho úplne trošku napálil. To rozchodíš, kámo, neboj sa. Určite. Určite to ten autobus rozchodí. Dobre, je tam zelená, tak ja to stihnem, určite. Musím to stihnúť. No, vidíte, to je vyrátané, stihol som to. Akurát chudák ten autobusár, no. Ja mám na tých autobusárov akési šťastie proste, ja vždy ich trafím. Opustená štvorkolka. WTF. Vymeníme kamión za štvorkolku, no. Pôjdeme si zajazdiť na štvorkolke offroad. Kamión pošleme úplne niekde zo skaly. Smetiarské auto tuto. No, radšej budem pozerať pred seba, pretože náhodou ten autobusár prudko zabrzdí. A nechcem opäť skončiť v jeho zadku. Na to, že máme dva návesy za sebou, tak ako nevytáča sa s tým tak špatne. Som si myslel, že to bude horšie, ale je to celkom v pohode. Ono to tak iba strašne vyzeralo, ale inak je to úplne... bez problémov celkom. Tak, kombinácia ručná brzda versus nožná brzda. Funguje najlepšie. Už je zelená, ja som zatiahol ručnú. No. To je nejaká UPS-ka. Balíky tam vykladajú, čože? Počka, to musíme odfotiť, čože? Kuriéri ako sa patrí, no. Jeden sa na to pozerá a druhý to tam vykladá. Chlapci, úžasná robota, ide vám to od ruky. Len tak ďalej. Ono je to ako UDS, že? To není ako UPS, ale UDS. Tým pádom, že to je nelicencované. Úplne toto taká vyprahnutá krajina. Si ideme úplne takou vyprahnutou krajinou. Proste nič tu skoro nie je. Sem tam nejaký autobus tu prejde, alebo nejaké osobné auto. Ale ako keby sa vám tu reálne pokazilo auto, tak asi tu skapete hladom a smedom. Áno, presne ako tento týpek, ktorému sa to auto už pokazilo. A ja ako správny vodič, tak som radšej ani nezastavil. Tu je nejaká ďalšia benzínka, úplne taká random opustená benzínka. Okolo policajti tam prešli, ale
My sme úplne pohodový vodič, takže s nami dúfajme, že problémy mať nebudú. No, to iba občas s nami majú problémy, tí policajti. Inak by sme úplne v pohode, samozrejme. My nerobíme žiadne nekalé veci. Iba občas prekračujeme rýchlosť, búrame do vozidiel a tak ďalej, no. Ale hovorím to iba občas. No, síce niekedy je to občas, že vo zvýšenej miere aj 2-3 krát za 2 minúty, ale to nikto nemusí vedieť, to stačí, keď to vieme iba my. Policajtom to vešať na nos nemusíme. Oni to vedia aj sami. Že my sme taký demolátor a ničiteľ vozového parku, či ťahačov, alebo aj osobných aut, autobusov. Tak hlavne sa neprevrátiť. Nie ako minule, kde som sa prevrátil s tým ťahačom, som prudšie zatočil a ťahač úplne sa prekydol na bok. Ale zatiaľ to vypadá nádejne, vypadá to tak, že som ani nepoškodil náves. Takže vypadá to tak dobre, že by to možno mohlo dopadnúť aj excelentne, ale uvidíme. Nebudeme moc predbiehať. Pretože ja to najprv chválim, že to je super a potom to dopadne úplne špatne. Polícia mala hnedé auto, čože? Odkedy policajti majú hnedé auto? Ja si myslím, že v Amerike majú iba čierne auta, nie? Prečo tam majú aj hnedé auto? Lebo tam bolo normálne hnedé auto. Hnedé policajné auto. O, brzda, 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 brzda. Dobre. Teraz pred tými policajtmi opäť som zastavil tak proti smere a teraz tí policajti, že a čo to robí, že máme mu dať pokutu alebo ho máme rovno zavrieť? Povedzme, že ja som si chcel obzrieť policajné auto, že ja som vôbec nemal v pláne vraziť do toho kamiónu, že ako to vôbec nemal byť uhybný manéver, to proste len som si chcel pozrieť zbližšia policajné auto. Nejaký kamión odstavený, buldozer a tak ďalej. No toto nám začínajú nejaké prudké zákruty. Ale je toto pekné. Aj to podnebie. Dobre. Máme toto aj brzdenie pomocou retardéru. Tak. Pomocou toho retardéru sa fakt brzdí dobre inak. Vôbec teraz nemám ani nohu na brzde. A iba proste zapínam a vypínam retardér. A tým pádom ešte šetríme dosť paliva, pretože nemusíme pridávať plyn, brzdiť a tak ďalej, takže nám to aj dosť uľahčí situáciu s palivom. A tuto pomedzi tie zákruty takto krásne ideme. A tá automatika si iba tak jemňunko vždy preradí. Niečo nás spomalí aj automatika, ale ako inak je to úplne paráda. Dobre, no, je to paráda. Sejmul som s návesom auto. Ako sejmul som ho nechcel, ale ten náves bol trošku dlhší. A ja som sa tam ako si nezmestil, povedzme. No to je pekné, že to takto stále vedie dole kopcom. Ja vôbec teraz nemám nohu ani na plyne, ani na brzde a ono to same stále ide, no. Akurát toto možno už asi nám skončí jazda dole kopcom a budeme musieť pridať plyn, áno. Ale ako to bolo fakt super, ušetrili sme niekoľko galónov paliva. Vďaka tomuto. A pokračujeme ďalej. Neviem, nakoľko som poškodil ten náves. A na 0%, dobre. Som sa bál, že keď som tam sejmul to auto, že to nemusí dopadnúť úplne dobre, ale našťastie sa nič nestalo. Tak, a toto budeme teraz odbočovať. Tak, odbočíme na diaľnicu. Ja mám ešte vypnutý ten spánok, že? Som teraz sa tak nad tým pozamyslel, že som ho minule vypínal. No nevadí, necháme ho vypnutý asi. Zatiaľ. Ale tá váha je na opačnej strane. Počkať, aj na mojej strane je váha, dobre. Ja som sa bál, že už budem musieť schádzať z diaľnice. A že budem musieť ísť úplne na random opačnú stranu.
Ale našťastie nie. Môžeme ísť aj tadialto. Domiešavač sa musel vážiť, no pekne. Či náhodou nemá veľa betónu v sebe, no. Tak, my sme prešli úplne v pohode teraz s našim nákladom a pokračujeme krásne ďalej. On mal dvojitý náves, ja som to nezbadal. Tak som ho tam trošku... trošku som ho zrazil, no. Ale toto nebola moja chyba teraz. Toto moja chyba nebola. To bola chyba toho vodiča, ktorý išiel za mnou. On mi to tam úplne napratal do cesty. Toto moja chyba nebola. Ja som v tom teraz úplne nevinne. Normálne v tom spätnom zrkadielku ste mohli vidieť, čo on spravil, no. Dúfam, že mi nepoškodil nejak extrémne náklad. No, na 1%. Dobre, pri tejto zákazke ja uvažujem nad tým, že nechám vypnutý ten spánok, potom si ho zapneme, ale keď už sme ho minule mali vypnutý, tak už ho nechám aj teraz vypnutý a potom až na budúce ho budem zapínať. Prečo ide tak pomaly? Mohol by ísť trošku rýchlejšie, nie? Budem na noho trúbiť a ešte on začne brzdiť, nie? No, lebo dupe na brzdu každú chvíľku. To je určite nejaký víkendový vodič. No. Úplne to je víkendový vodič, videli ste, čo spravil teraz. On išiel najprv do pravého pruhu a potom sa naspäť preradil do ľavého pruhu. On je normálne nebezpečný, tento vodič pred nami. Musím si na ho dávať pozor, aby ma nesejmul náhodou. Tak ja ho radšej predbehnem a nemusím sa báť, či ma naberie. Tu nejaké činžaky. Také obchodíky rôzne a tak ďalej. Tak, zastavil som. Našťastie som ho nenabral. Máš tam zelenú. Tak choď. No dobre, už ti tam skočila aj červená, no. A ty pôjdeš teraz na červenú, no. Úplný expert toto. To je riadny expert, ten kamionista pred nami. Ten išiel aj na červenú. Závody s ťahačom. To bude rýchlejší. No, vyzerá to, že vyhráva kolega. A teraz vyhrávam pre zmenu ja. Expert, no. Presne tak. A tak ja to nepochopím niektorých tých vodičov. Proste má tam červenú a ona tú červenú prejde. A potom ako ja keby som to ďal prešiel, tak dostanem pokutu, no. Ale to je to. Hold, sprostí majú šťastie niekedy, no. Tu máme nejaký otáznik. Neviem, či tam bude nejaké... Čo to je? Objavil si vyhliadku? Tam je vyhliadka. Dá sa tam ísť dole niekde. Počka, to je odbočka. Mám taký pocit, že tu by sa malo ísť dať niekde dole. Áno, to sa dá odbočiť. Tak ja tu odbočím. Dobre, rovno sa môžeme ako aj vyspať. Pre istotu. A potom môžeme pozrieť vyhliadku. A viete čo, ja zapnem si naspäť režim únavy. My sme to predtým mali vypnuté, ale teraz to naspäť zapneme. Nech to máme reálne. Tak a toto máme vyhliadku. Ešte ani na ten vyhliadkový bod som sa netrafil, hej. Dobre, teraz. Úplne úžasne bude na tej vyhliadke môj ťahač zaparkovaný v takomto uhle. No hovorím, to je úplne úžasné. To bola iba taká krátka vyhliadka, no pekne. A mne ide ťahač dopredu, samovolne. Som ani nevedel, že tam sú také vyhliadky, škoda, že to není aj v ETS. No, keby to bolo aj v Eurotracku také vyhliadky, to by bolo super.
Tuto máme také vyhliadkové body, no, kde si zastavíme a pokračujeme ďalej. Toto tu je celkom pekné, počkať, ja to tu cvaknem, tam tá skala z tú šipku, to vyzerá ozaj dobre. Vyhliadka na dopravu, no. To sa dá tiež tak nazvať. Tak, odbočíme. No ešte 487 mil a... Možno to zásilku aj nejako doručíme a mohli by sme si potom ukázať tú odmenu, ktorú dostaneme za tento event v rámci splnenia samotného event gólu. No a potom o pár dní si ukážeme, čo dostaneme aj v rámci komunitného gólu, ktorý bude splnený pomocou komunity. Pretože teraz dostaneme jednu odmenu a, no a potom v rámci komunity dostaneme druhú odmenu. No a ešte by som chcel kúpiť aj ten nový ťahač, ako som spomínal minule, ten International LT, pretože to je novinka v rámci updateu. A sme si ho ešte nejak neukazovali. Takže uvidíme. Pretože teraz zarobíme nejaké peniaze. Prípadne ešte možno nejaká pôžička to dorovná a mohli by sme si kúpiť ten nový ťahač. Maximálny rýchlostný limit je tu iba 45 mil za hodinu. No však to stačí. To aj tak je habadej na zabitie. Tam nejaký kameňolom, alebo čo to tam bolo. Ale toto je to pekné. Skaly, príroda a takáto cesta. Tady o to, neviem, či sme už niekedy išli, alebo nešli, ale... Mám taký pocit možno, že ani nešli, neviem. Alebo možno išli, ale len si to už nepamätám. Ďalší policajti. Sa tam zase niekomu pokazilo auto, alebo niekoho chytili, no. Krajina VTS je pekná, no. Inak to musím uznať aj ja, je toto pekne spravené. Že koľko raz ideme aj cez také lesy, porasty a nie je to len, že ideme cez púšť. Takže je toto pekne spravené. Ako samozrejme, ja hovorím vždy, že bližšie mám k Eurotruck Simulatoru 2. Ale ako nikdy nezavrhnem ani American Truck Simulator, pretože je to zase inak spravené a je to zaujímavejšie. Tiež ako je to zase iná krajina, inak to tam vyzerá, iné cestné pravidlá, iné kamióny. Takže ako obidve hry majú niečo vždy do seba. A aj DLCčka do American Truck Simulator, ktoré vychádzajú, tak sú veľmi pekné. A mne sa zase páči, že v Amerike sú zase také tie zaujímavé detaily, ako sú rôzne domčeky, autá. Takto, že je to úplne zase o niečom inom ako európska krajina. Proste je, vyzerá to úplne inak. Tuto tá odťahovka, ťahače rôzne. A splatka overu, no pekne. Hodnota 12 tisíc, ja platím 12 tisíc každý deň. No to není moc dobré. S tým by sme mali niečo urobiť. Áno, ja viem, čo by sa s tým malo urobiť. Nebrať si ďalšiu požičku a rýchlo to splatiť, ale to... nie je také ľahké, no. Ešte keď si chceme k tomu kúpiť nový ťahač. Tuto je pekná asfaltka. Taká parádna. To nie je ako slovenské cesty. Aj to sú zase požičky, no. Však to, že tie požičky nás raz zrujnujú. A možno nie, možno my to nejako vykrieme ďalšou pôžičkou a potom časom sa možno dostaneme aj z tých dlhov, no. Ako sa nám podarilo napríklad aj v Eurotruck Simulatore 2, no. Ale povedzme, že tam sa nám to podarilo vďaka mulťáku, takže na tom asi niečo bude, no. A mal som tam ešte aj nejaké kamiony navyše, kde som mal vodičov a pri mulťáku, keď sa posúval čas alebo tak celkovo, tak nám to dosť pomohlo. Toto je nejaká farma, pravdepodobne. Tu je nejaká cesta, kde sa dá ísť, ako... Tam neviem, či je nejaká továreň, alebo čo tam je. Čo tam je vlastne na tej mape zobrazené? Pri tejto ceste, okolo ktorej sme práve išli. No to je do nejakej firmy, takže tam je nejaká firma. Nie, že továreň, no. Tam je nejaká firma úplne. Inak dobre som spravil, že som zrušil tú zákazku. Čo už sme mali rozrobenú a že sme to viezli z tohto mesta, pretože tým pádom teraz by sme mali mať na 100% splnený event a môžeme si potom takto ukázať aj tie odmeny, alebo respektíve zatiaľ iba jednu odmenu na ten ťahač, ktorú dostaneme. A koľko stojí ten ťahač, ktorý si chcel kúpiť? A to je International LT a on stojí tuším 170 tisíc alebo 180.
Takže tam ešte potrebujeme trošku nejaké peniaze. Ale mali by sme to ako nový ťahač, no. Pretože ten ťahač bol teraz nedávno pridaný v rámci free updateu do American Truck Simulatoru, tak si ho chcem čo najskôr kúpiť. Máme respektíve teraz nejakých 42 tisíc, ale z toho ešte splácame aj pôžičku. A uvidíme, no, ako nám to vôbec vyjde. Pretože ja ani neviem, koľko si ešte môžeme počítať prakticky z banky, keď sa na to pozriem. No 110 tisíc. No, plus ešte niečo zarobíme teraz, to by nám teoreticky možno vyšlo. To by nám možno vyšlo na nový ťahač. A na tie staré ťahače by sme dali nejakých vodičov, prípadne by nám zarábali peniaze a tým pádom by sme možno lepšie aj splatili nejako tie dlhy. Uvidíme, koľko dostaneme za túto zásielku, ktorú dovezieme, pretože pokiaľ bude excelentná, tak za ňu dostaneme dobre zaplatené, ale pokiaľ ju nejak rozbijem, tak moc veľké peniaze čakať nemôžem. Takže uvidíme, ako to celkovo dopadne. Ale keď je zatiaľ takáto rovná cesta, tak je to v pohode, no ale horšie je to na križovatkách, alebo celkovo aj na tej diaľnici niekedy, keď niektorí tí vodiči jazdia tak všeliako, že sa bojíme ich niekedy aj obiehať, pretože mám pocit, že ma sejme. Ja nejak rozmýšľam tak, že keď splníme tento event, tak by sme si mohli kúpiť ten International LT a naň by sme si mohli dať ten parádny náter z toho eventu. To by bolo celkom možno rozumné. Uvidíme. Záleží, či na ten ťahač budeme mať peniaze. To sa uvidí, keď dokončíme tento event a túto zákazku. Či na to budeme mať. Ja mám v ETS-ku 15 vodičov a to mi stačí, keď nemám pôžičky. Ako áno, ono reálne tuším ti stačí a ja neviem, nejaký 5-6 vodiči v, napríklad aj v American Truck Simulator alebo v Eurotrucku a už ti to generuje fakt dobrý zisk. A keď ich máš 15, tak to už máš ozaj pekný zisk, pretože oni stále sa vylevľujú, stúpajú na leveloch a zarábajú viacej a viacej. Takže to máš ozaj super. No a potom človek len rozširuje garáže, kupuje nové ťahače a zamestnáva nových vodičov a tým pádom tá firma rastie a rastie. Ale najhoršie je sa dostať na ten nábeh toho rastu, že rozbehnú tú firmu, ale keď už človek dobre rozbehne, tak potom už to funguje ozaj dobre a tí vodiči generujú niekoľko 100 tisíc aj týždenne, čo je paráda. A človek potom len má plno peňazí, kupuje ťahače a tak ďalej, no. A tuto pod nami diaľnica a my tu ideme po takej úzkej ceste, po klasickej ceste nejakej druhej triedy. A takto vidíme túto diaľnicu, krása. Tam bude čo, semafor? Alebo tam je iba normálna križovatka? Iba normálna križovatka ze stopku. Dobre. Najlepšie je, keď sa vyspíš a pribudnú ti peniaze. Áno, alebo keď niekam človek proste precestuje, napríklad trajektom, alebo random úplne dá niekam nejaké cestovanie, že z garáže do garáže a vtedy, keď má človek veľa vodičov, tak úplne parádne vedia pribudnúť peniaze. Počkaj, tam som sa mal natočiť a odbočiť, že? No. Najlepšie otáčanie s kamiónom takto cez cestu, no to v realite vôbec nerobte. Ale ako áno, keď sa človek presunie medzi garážami alebo celkovo, že má veľa tých vodičov, tak o peniaze vôbec nie je núdza. Ale vždy sa dá nejako skrachovať, takže keď má človek aj veľa peňazí, treba tam dávať pozor na rôzne aspekty. Pretože pokúpite veľa ťahačov a potom zistíte, že nemáte to ako splácať alebo niečo také, alebo ich porozbíjate tie ťahače a nemáte ich ako opraviť. Ja kedysi, keď som hral Eurotruck prvýkrát, tak mne sa stalo, že ja som nakúpil aj 5 ťahačov a nakoniec sa mi stalo to, že som tak nejak všetky rozmasakroval, že aj tak som skrachoval. Takže ono sa to dá, aj keď má človek veľkú firmu, skrachovať. Treba proste dávať pozor a treba opatrne jazdiť a brať to aj ako simulátor, ale aj ako takú pomaly realitu, no. Že človek musí dávať pozor pri tej doprave. Pretože aj v realite nezoberiete ťahač a nejdete 250 po diaľnici, no. To hovorí ten pravý, ale dobre. Ale ako je to sranda, no.
že v rámci simulácie, v rámci hry je to takto prepracované a úplne je to dotiahnuté pomaly, povedzme, že k dokonalosti, ako jasne chýbajú v tých hrách, napríklad ako je American Truck Simulator alebo Euro Truck, chýbajú tam nejaké detaily, napríklad to, že by sa dalo vystúpiť z ťahaču, ručne by sa natankovať mohlo, napríklad, že vidíte z ťahaču, chytíte si tú tankovaciu pištoľ, natankujete, potom zatvoríte nádrž a tak ďalej. Ale samozrejme musíme brať ohľad na to, že bolo by to dosť náročné do tej hry to nejako napratať a spraviť to tak, aby to fungovalo a aby s tým neboli nejaké problémy. Takže ako buďme radi za to, že tu máme aspoň takto nejakú, povedzme, že simuláciu. Ale ako bola by to sranda, keby človeku sa diali také veci, že musí to riešiť, napríklad by sa mu kazil motor alebo tak, ale to som zase hovoril aj kedysi, že to by nebolo možné z hľadiska zas licencií a značiek. Ako ten motor sa tu kazí aj tak občas, ale nie je to spravené tak, že by vám napríklad vyvrela voda v chladiči, alebo by sa vám ten motor zadrel úplne. Ako jasne, že vám ten motor začne zhasínať, alebo vám prevodovka nepreradí na vyšší stupeň, toto je spravené dosť dobre. Ale nie je to spravené niečo také, že by ten motor sa nejak zadrel, alebo že by ste ten motor úplne pokazili. Pretože to by výrobcovia motorov a výrobcovia aj samotného ťahaču napríklad úplne neboli asi šťastní, pretože by to tú ich značku úplne poškodzovalo, že to je nekvalitné a... Preto kedysi zo začiatku napríklad v Eurotrucku, neviem ako to bolo v American Truck Simulatore, pretože ja som American Truck Simulator nemal úplne od začiatku, ale pamätám si, že Eurotruck kedysi to mal robené tak, že značky ako boli napríklad že Volvo alebo Scania, tak sa volali, že Valiant to bolo Volvo, Swift bola Scania a tak rôzne, no. Že neboli proste tie značky licencované zo začiatku, napríklad Iveco sa volalo Ivedo a Renault si už ani nepamätám, aký mal názov, ale viem, že tie značky proste licenciu nemali a tú licenciu získali neviem, či až po roku alebo po dvoch, čo tá hra celkovo vyšla von. Alebo možno až po troch. Áno, Majestic. Takže Renault bol Majestic, no. Majestic. Som si nevedel spomenúť, že ako sa volal Renault. Aha, alebo Mercedes. Majestic bol Mercedes vlastne, no. Možno Renault, neviem, akú mal tam tú menovku. Ale áno, Majestic bol Mercedes, no. Vtedy to ešte nebolo vôbec licencované. Ale potom nejaké 2 roky, alebo koľko, a tie značky sa licencovali a už normálne máme Scania, Mercedes, Volvo, Renault, už rôzne typy, Renault Range T, Renault T, Renault T Evolution, Renault, potom ten klasický, ten starší typ, máme Mercedes, Mercedes Ektros, máme Scania, Scania R, Scania S, Scania R 2012, 2018 tuším, potom máme ešte napríklad Volvo, tam máme rôzne tie Volva, takže je to zaujímavé, no. Ale ako hovorí napríklad American Truck Simulator, tam neviem ako to bolo celkovo so značkami, či tie značky boli od začiatku nejak licencované, alebo či napríklad značka Peterbilt alebo Kenworth sa volali nejak inak, to vôbec neviem. Ale je to ozaj dobrý taký krok, že sa to takto aj pomenilo tie značky a úplne, že už to máme skoro ako realitu. A sranda je, že keď si ozaj k Eurotrucku alebo k American Truck Simulatoru kúpite dobrý volant, čo je napríklad Logitech G29 alebo Logitech 920, alebo rôzne tieto volanty, ktoré podporujú buď 1080 stupňové otáčanie alebo 900 stupňové otáčanie, tak máte dosť reálny zážitok z jazdy. A plus ešte, keď máte k tomu aj radičku, tak s radičkou je to ešte reálnejšie a je to ešte väčšia sranda. Aj keď ja radičku síce teraz nemám a mám tu iba automatiku, pretože ako v dnešnej dobe väčšinou ťahačov má automatiku, takže ako tú radiacu páku nejak tu ani nepotrebujem, ale časom určite ju mám v pláne si niekedy zohnať a určite budeme plniť keď tak aj nejaké challenge, že budeme radiť pomocou radiacej páky a nejaké také špeciálne zaujímavé výzvy. A zase ako radiaca páka má výhodu v tom, že keď ten ťahač vám nevládze úplne do kopca na automatike, tak pomocou radiacej páky mu môžete pomôcť a ide to lepšie. A pozerám, že už mi dochádza palivo, pomaly, no. Ale ako do cieľa nám to vydrží, pretože máme ešte 137 mil do cieľa a kontrolka nám ešte nesvieti, takže
To ešte máme určite nejakých 200 mil k dobru. Minimálne. V Eurotracku, keď vám začne svietiť kontrolka paliva, tak ešte máte tuším 200 alebo 150 km k dobru. A neviem, ako je to v American Truck Simulatore, koľko vám ostáva míl ešte, no dobre. Hovoríme o palive a zrovna tá kontrolka zasvietila. Dobre, no. Jasne, to tá kontrolka sa chcela pripomenúť, že keď už o tom vyprávam, tak že sa nám pripomenie palivo. Tak uvidíme, či nám to vydrží do cieľa. Tá ručička nám trošku klesla, no. Neviem, ako dlho nám to palivo ešte vydrží. A ešte máme pred sebou 66 mil, no. Tak dúfam, že to toľko zvládneme. Už to nie je také hrozné snáď. To je nejaký kameňolom. Pravdepodobne. To je tak zaujímavo spravené. To asi povezíme možno do nejakého kameňolomu, to tak vidím, pretože tam už som kúsok zahliadol aj cieľ. Pretože toto máme také zaujímavé cesty a... Ideme tadiaľ to úplne. Cez také krásne cesty. To je tunel, tuším, pred nami, úplne do skaly vyhlbili veľký tunel, no. Dúfam, že to vyhlbili kvalitne, že sa to nezrúti na nás, keď pôjdeme tadiaľ. Čo robí? Prečo toto spravil? Ja mám málo paliva, mne to ešte teraz viacej začne žrať. Prečo to on spravil? On úplne sa zlakol toho tunelu, alebo prečo tak zabrzdil? Zadupol tú brzdu. Ako dobre, je tu rýchlostný limit, že 25 mil za hodinu, ale... Nemusel spraviť to, čo spravil úplne. Ešte dobre, že ten kamionista, ktorý bol teraz oproti tam, stál. Wow, to je krása. Tak toto musíme odfotiť. Ten násypník tam úplne sype to uhlie, pozrite sa na to. Tak to úplne taká veľká rafinéria celá. Tak, toto je krása. Úplne to tam sypú nejaký piesok, alebo čo to tam je. Aj ten autobusár ide ako si zvláštno. No dobre. Ja sa povlečiem keď tak za ním, opatrne. Ako toto je to naozaj pekné. To sa musí nechať, že... Toto je to naozaj krása. Zátačky. A aj tie detaily, že tam sa napríklad sype nejaký piesok, alebo uhlí, alebo čo to tam bolo. Tuto taký tunel, alebo taký podjazd. Objavil si mesto Clifton, to sme ešte aj nemali ako objavené, hej? Autobusár hlavne dlho nenabúraj. No, dúfajme. Ja autobusy to nejde moc dokopy, no. To je pravda, že... Ja a autobus, to sa rovná nejaký fail, vždycky. A tak vždy, možno nie, uvidíme. Možno teraz to bude OK. Ja ho obehnem. Tak, super. Ja som ho nabral, no, a oproti mne policajti, ako, no, tak viete čo, lepšie je nabrať autobus ako policajtov. Tak, si vôbec nevšímajte, ako jazdím. Úplne slušne jazdím, ja viem. A tak nemáme veľa paliva, tak potrebujeme sa čo najskôr dostať do tej firmy, no. Sice ako neviem, týmto kuskom, čo som spravil, že či som tomu pomohol, alebo či som to akorát iba nezhoršil. Ale povedzme, že určite som tomu pomohol. Ja ho predbehnem. Tak, ideálne. Dobre, a toto to máme zaparkovať. Toto bude odstavisko. No dobre, to mi ako si nevyšlo. Nevadí, ja to preskočím. Excelentne, takže sme nič nepoškodili. Zarobili sme 33 tisíc. No a event máme splnený, takže to bolo posledné mesto, ktoré sme mali splniť. Takže v rámci eventu to musí byť z každého mesta, aby sme mali event hotový. Ja si to teraz aktivujem na World of Trucks a pôjdeme si ukázať odmeny. A pravdepodobne kúpime v rámci toho aj nový ťahač.
Pre dnešný diel z hry American Truck Simulator by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute! In the sky as we flow.